Milí diváci, doslova už len pár dní a máme tu začiatok novembra a práve 4. november je veľmi dôležitý pre nás Slovákov, pretože budeme mať možnosť zmeniť alebo ovplyvniť našu budúcnosť. 4. novembra sa budú konať voľby do Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Republiková volebná komisia vyhlásila 4 volebné listiny a ako prvý svoju volebnú listinu odovzdala strana Slováci vpred na čele s Pavlom Surovým, ktorého tu dnes máme v štúdiu. Dobrý deň, vítajte u nás v Starej Pazove. Ďakujem na pozvanie. Ďakujem, že ste prišli, že ste k nám merali tú cestu. Prosím vás, povedzte nám na úvod, ako vyzerá vaša volebná listina, predstavte nám ju. Áno, ako hovoríte, veľmi je dôležité vybrať si správnych 29 Slovákov, lebo voliči možno to aj vedia, aj nevedia, tí 29 budú rozhodovať o osude Slovákov vo Vojvodine, budú rozhodovať v oblastiach kultúry, vzdelávania, informovania, úradného používania jazyka. To, čo je dôležité a to, čo my hovoríme, aby tam sedeli poctiví ľudia. Od toho závisí, ako sa bude pracovať. Boli sme svedkami minulosti, keď sa nám podarilo vyniesť rôzne aféry a že sa robilo tam nepoctivo, že boli rôzne neúčelové minenie prostriedkov a ten boj, ja, ktorý som bol iniciátor toho boja, sme vyhrali. Pani Makanová viac nekandiduje, odchádza, vidíme jej chrbát a to je taký jeden môj úspech, že som ukázal Slovákom, že nás predstavovali ľudia, ktorí nerobili svedomite, svojvoľne a dokonca robili tak, že kupovali zlato a tie prostriedky mali ísť na festivály. To, čo my teraz ako listina Slováci pred Pavel Surovi, na našej listine sú odborníci, nemáme politikov, keď si pozriete, to sú univerzitní profesori, profesori slovenského jazyka, predstaviteľa združení, mladí ľudia a my sa držíme sloganom poctivo, slušne, odborne. Prečo poctivo, slušne a odborne? Preto, lebo už Slováci pred 100 rokmi na týchto priestoroch, keď sa pripájali kráľovstvu Srbska, si postavili jednu veľkú a dôležitú otázku, ktorá je aktuálna dnes. Či Slováci obstanú na týchto priestoroch? A výsledok tej otázky pred 100 rokmi, že áno, môžeme obstať, čiže my číselne nemôžeme zavážiť Srbsku, nemôžeme viesť hlavnú politiku a nemôžeme ovplyvniť republikovú politiku. Ale môžeme zvíťaziť tak, keď budeme mať najlepšieho učiteľa, najlepšieho poľnohospodára, najlepšieho remeselníka, najlepšieho predavača a každých tých oblastiach budeme vynikať kvalitou, nie kvantitou, vzdelaním a tým spôsobom môžeme obstať. A to sa končilo takým výrokom, že Slováci tedy zvíťazia. Čiže to heslo je teraz aktuálne, všetci sa dnes tu v Pazove, sme boli na trhu, išiel som z domu do domu, všetci sa pýtajú, či Slováci obstanú na týchto priestoroch. To je tá istá dilema, ako čo naši starí pradedovia sa pýtali, tak sa pýtajú oni. A preto je dôležité neignorovať tieto voľby, ale zvoliť si naozaj takých ľudí, ktorí sa hodia k tomu sloganu, poctivo, slušne, odborne. A tí naši ľudia za Pazovu, za Starú Pazovu sú Viazdoslav Čmelík, to je rodák národného hrdinu Janka Čmelíka, ktorý bojoval za proti fašizmu, za slobodu, za demokraciu a tu je druhá Anna Zolnajová, taktiež technologička a žena, ktorá sa baví v kultúre. Čiže toto sú naši predstavitelia, náš kandidát je na 4. mieste za Starú Pazovu a Anna je, myslím si, že na 11. mieste. Čiže cieľom nám je, aby obidva títo Pazovčania prešli a aby naozaj zastúpali svoje záujmy tu v Starej Pazove. Čo by som ešte povedal na našej listine? Mladý, spoj mladosti, skúsenosti, ale na druhej strane každý ten človek, ktorý je v oblasti, je odborník. To, čo je najdôležitejšie, keď pozrieme celú listinu, že sme zastúpení zo všetkých prostredí a naozaj tí ľudia v tých prostrediach majú kvalitatívne prednosti a výsledky za sebou a neboli v Národnostnej rade. To je veľmi dôležité povedať. Ľahko je, keď vy ste už, ako sa povie, v Národnostnej rade a môžete rozhodovať, kam peniaze, ale keď vy bez peňazí dokážete spraviť, ako čo som ja dokázal spraviť, jeden krásny festival slovenských ľudových krojov, čo som vymyslel projekt Slovenská krása, ktorá zavítala aj tu do Starej Pazovy, to je potom, to sa oceňuje. Ľahko je, keď máte prostriedky, potom sa ľahko dajú robiť projekty. To, čo je dôležité, čo ľudia ešte tu Pazove hovoria a čo im chýba stretávania, viac stretávania im chýbe. Hovoria, že by mohla byť zábava každý mesiac, nejaká hudba.
hovoria, že VHV, kde bolo klub, že im chýbe ten klub. Teraz to čerstvo, idem z terénu, tak môžem povedať tie najdôležitejšie veci, za ktoré sa my budeme zakladať. Hovoria, že ten klub by mal byť otvorený stále, že by sa tam mládež stretávala, že by si mohli tam popiť, že by sa mohli porozprávať. Potom chýbajú stavanie mája, hovoria, že sa tu nestáva máj. Čiže chýba také rituály, ktoré Slováci mali. Maj sa stával preto, aby bola dobrá úroda. Slováci to robili taký rituál, pohanský rituál, ktorý si potom privlastnili, že sa stávajú máje, aby padali dažde, aby úroda bola dobrá. Ďalej, čo hovoria, že chýba jeden slovenský deň. Deň, keď na trhu, pred trhom, budú všetka naša kultúra vyložená a budeme komunikovať so Srbmi, prezentovať našu kultúru, že chýbu takéto veci. Čiže ja hovorím, potom hovoria, že chýbu združenia, viete. Existuje združenie žien jedno, ale prečo nespraviť druhé združenie, tretie združenie žien, že by sa ženy zoskupovali medzi sebou a konkurovali. Viete, kvalita môže vzniesť, keď máte jedno združenie, kvalita musí, keď máte tri, tak aký projekty napíšu, potom môžeme oceňovať, ktoré združenie ako robí. Poviem máme na príklade Kisáča, odkiaľ prichádzam. V Kisáči máme jedno 20 združení, jedno je čitateľské, jedno je zamerané na šport, jedno je zamerané na zveľaďovanie kultúry, jedno je zamerané na zveľaďovanie priestorov a tak ďalej. A čo je poenta toho celého? Keď sú ľudia zoskupení, keď sa spájajú do združení, tak vytvárajú projekty a Kisáči máte každý týždeň nejakú prezentáciu, niečo, nejaký večierok, nejaký literárny, nejaký... Čiže a to je tá poenta, čo som ja vycítil u týchto pazovčanov, staropazovčanov, že im chýba, aby sa každý deň niečo Slováci u Slovákov dialo, aby bolo to otvorené, aby to bolo transparentné a tým potom sa viac bude pestovať reč, tanec a tak ďalej. Čiže to som vycítil, že je veľmi dôležité. Ďalej, čo hovorili a čo je našim akože cieľom, tu by sa dalo spraviť jeden slovenský národný dom, ktorý by bol, mohol by byť aj ustanovizňa, ale s nejakou aj svojou sálou, kde by sa Slováci stretávali, kde by mohli vystupovať a ktoré by bolo to čisto akože kultúrne centrum Slovákov v Starej Pazove. Čiže to tiež chýbe, že by bolo zastrešené, že by bola to jedna inštitúcia. To je našim cieľom počúvať takto ľudí, čo hovoria, keď sa rozprávajú so mňou na ulici, keď sa rozprávajú ďalej problém, ľudia hovoria, že sa triedy spájajú, viete, že problém je, že sa nerodia Slováci, berú sú spojené manželstva. Nemôžeme to zabraňovať, ale musíme rozmýšľať, ako uskutočniť to a bojovať, že by triedy neboli spojené slovenské, lebo bude stále menej a potom príde otázka, že či nebudú deti chodiť do slovenskej školy do nejakého iného mesta. Tu máme problémy aj v Bašskom Petrovci a iných osadách, že tiež, nie že sa budú triedy spájať, školy sa budú spájať a na takéto výzvy my musíme vedieť reagovať. To, čo chcem povedať, ja ako pokrajinský poslanec som hlasoval za rozpočet vo Vojvodine, kde bolo pre etnické spoločenstva, čiže pre slovenskú menšinu vyčlenené peniaze. Som zahlasoval za to a z tých peňazí, 3 miliónov, ktoré boli na konkurse, spolku sa dalo aj tento rok 400 000. Čiže sa snažím rôznymi aktivitami, keď tam obhajujem Slovákov, ja som v parlamente rozprával po slovensky. To bol môj cieľ, aby sa ukázalo. Viete, Slováci a Srbi sú bratské národy. Dovena boli aj v druhej svetovej vojne. Aj pri majskej skupštine 1848 bojovali so Srbmi za slobodu, lebo nemali tú slobodu. Aj v prvej svetovej vojne. A vždycky sme stali na tej správnej ceste, ale svojimi, ako by som chcel povedať, projektami, svoje problémy, ktoré máme, musíme ich veľmi dobre vedieť komunikovať a vykomunikovať. To chcem povedať, že obec Stará Pazova a predseda Ďorde Radinovič najviac prostriedkov dal slovenskej menšine, najviac prostriedkov dal len do kostola, dal 12,5 miliónov za 3 roky minulosti, keď som tu bol na návšteve, spolku dáva, podporuje všetky združenia a to je správna politika. Čiže nikto nemôže povedať, že obec Stará Pazova nepomáha, pomáha strašne veľa. A hovorím, aj tá konkurentnosť tých združení, keď bude, tak sa budú môcť robiť viaceré programy a potom sa ľudia povedia, toto sa nám páči, toto chceme. A najviac im to chýba, že tie zábavy, že by boli každý mesiac nejaká hudba, ktorá by hrádla, kde by sa stretávali penzisti. Kde by to bolo žilo? Chcú život. Vidíte, že ja som išiel po uliciach, strašne tie slovenské domy, to je vyľudnené, strašne málo Slovákov, tie domy sú popredávané, Urbanová ulica a tak ďalej, iné ulici. Čiže tu je veľká asimilácia
a musíme sa naozaj zaoberať a napríklad také kultúrne centrum by pomohlo tie argumenty. Nemôžeme my ísť proti to, ako čo pred 100 rokami povedali. My nemôžeme Slováci viesť politiku, keď nás je málo. Na nás je 300-400 tisíc ako Maďarov, tak my môžeme, vieme artikulovať, aj meniť zákony, aj všetko. Takéto situácie, na čím naozaj určite priority a Národnostná rada naozaj tie priority môže vytýčiť. Na Národnostnej rade som hlasoval prvý, že by žiakom, prvákom do základnej škole učebnice boli zdarma v Starej Pazove. A takýchto vecí na obnovu školy, a čo bolo na programe Národnostnej rade, to sme prvýkrát a vyšli s tým, aby sa pomáhalo v Starej Pazove. Čiže ja som prvý bojoval a hovorím, stále budem pomáhať, chodím sem často. Chceli sme ukázať týmto projektom Slovenská krása, kde sme zapojili Pazovčanov, ktorí sa zapojili s veľkou láskou, ktorí chodia na každý festival krojov, ktorí chodia do Kysáča, chodia na stretnutie penzistov, chodia na Sarmiádu. Čiže Pazovčania sú veľmi aktívne, najmä tie staré babky. Babky, ktoré majú 70, 80, 90 rokov. Oni chodia. Taktiež ešte, čo mi starí ľudia veľmi povedali, je, že chcú, aby sa z kostola vysielali kázne, aby oni mohli počúvať doma, lebo oni už nemôžu chodiť. Ale to po všetkých dedinách, to nie len po Starej Pazove, ale tu mi hovorili, že by to bolo pekne, že by tie misy, kázne išli na rádio Stará Pazova, že by si to mohli vypočuť. Čiže to je tiež taký cieľ, na aký spôsob môžeme priblížiť slovenské slovo, reč a normálne na to najdôležitejšie chcú staré pozvať, počúvať slovenské pesničky. To je tiež také, ktoré, čo ľudia si cenia si seba, cenia si svoje kroje, cenia si svoju identitu a tie slovenské pesničky, ľubosné, smutné a tak ďalej veselé, doplňajú tú charizmu slovenského ducha. Keď sa vrátime ku voľbám do Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, ja vás poznám ako riaditeľa kultúrneho centra v Kysači. Ako ste sa vy osobne dostali do tej sféry politiky a prečo ste sa rozhodli kandidovať? Preto, lebo som bol rebel celý život. Som bol, viete, podarilo sa mi, keď som bol na základnej škole, to, čo ma viedlo k tomu, motivovalo, že by som vedel tlmočiť tie veci. My sme chodili do kostola, ako mali deti, štvrtáci, piatáci. Mali sme učiteľku jednu komunistku, ktorá nám zakazovala chodiť do kostola, ktorá nás, by som povedal, aj týrala, aj fyzicky, aj psychicky, a vo mne sa to pobúrilo. Odtedy som si povedal, že musím stať na strane dobra, a práve tých žiakov, ktorí boli z chudobných rodín, na ktorých si učiteľka tá mohla dovoliť ruku zdvihnúť, som sa zastával. Som im pomáhal s domácimi úlohami a odtedy sa vo mne zrodilo boj za dobro. A tak som vošiel v 2014 roku, kandidoval som do Národnostnej rade ako anonymný človek a sa mi podarilo získať 9 mandátov, skoro isto ako pani predsednička Makanová, a tým pádom som ukázal, že sa dá robiť aj inak. Mne je ľúto, že ten program, ktorý sme mali pred 4 rokmi, sme nemohli zrealizovať, lebo nám všetky návrhy, ktoré sme mi dávali, odmietli. Čiže pani predsednička Makanová s Ligou Slovákov Vojvodiny a aj tedy vtedajšou Maticou Slovenskou, všetko, čo sme mi predkladali, že treba pomôcť tam, oni to odmietli. A tým pádom Slováci, 35% Slovákov, ostalo uskrátené o nové projekty, infraštruktúrne projekty, o projekty v kultúre, vzdelávaní, a to mi je ľúto, ale teraz to môžeme napraviť, oni nekandidujú a tým pádom ten program, ktorý chceme presadzovať, môžu nám zveriť svoju dôveru. A to, čo chcem povedať, byť členom Národnostnej rady, to nie je dvíhanie rúk. Doteraz bolo zvedená Národnostná rada na dvíhanie rúk. Čiže všetci ten tam zdvihnú, nevedia ani za čo hlasujú. Dôležitú, ak oni dostali nejaký honor alebo niečo. Čiže to bolo, my bojujeme proti skupinkám Národnostnej rade, ktoré si robia z toho pieskovisko, ako si prerozdeľujú peniaze. V našom programe prvorada je transparentnosť. Čo chcem ti povedať? Každý dinár, kde ide, sa musí vedieť. Každá zmluva, ktorá sa podpíše, to sú peniaze všetkých nás Slovákov, Pazovčanov, Kysačanov, Petrovčanov, Boľovčanov, Erdevíčanov. Všetci musí sa vedieť. Ja len na takom jednom krátkom príklade poviem, teraz som vyhral zase Národnostnú radu, poverenec pre informácie Šábiť mi dal zapravdu, aby Národnostná rada mi do 3 dní dala všetky informácie, ktoré skrývala. Viete, my hovoríme, že Národnostná rada. Ak oni skrývajú, že míňali o ľakom diskonte Maďarsku, či sa robí o šverce nejakého materiálu, alebo niečo, alebo kozmetiky, alebo niečo, čo si kupovali, ošatnenie, pani predsedníčka, všetko to, a oni nechceli to dať. Čiže to sú peniaze vaše,
Ako môžeme s takým súhlasiť? Tak to je jedna taká veľká výhra teraz nakoniec všetkého toho. A potom Národnostná rada, taká to nesmie byť, čo sa týka informovania, ja som to čakal, že takto že som chcel natiahnuť Národnostnú radu a oni teraz potom poslali poverencovi a napísali, že oni nikdy tam nekupovali, že oni nikdy nepodpisovali zmluvy a tak ďalej. A teraz, čo je poenta, to som chcel takto ukázať, ako sa klame, ako je predsednička klamárka. Ja tie účty všetky mám. Ja som to úmyselne poslal, tak vidím, či budú telko poctiví, že povedia áno, kupovali sme, aj sme to robili. Čiže toto sa viac nesmie stávať. Ak sú to naše peniaze, musí sa vedieť. Keď vy telefonicky zavoláte do Národnostnej rade, koľko dostala Pazova, oni vám musia povedať. Do Pazova išlo tomu. Čiže takýto štýl práce musí byť. Ďalšou takou vecou je zapájanie mladých, viete. Mladí, súčasnosť je internet, doba internetu a všetkého. Mladí nevedia si ako keby sa nájsť tú seba aj tú správnu cestu. My chceme spojiť všetkých mladých po celej Vojvodine Slovákov a zistiť, v čom oni môžu vytvoriť nejaké diela, kreatívne programy. Zoskupíme 100-200 mladých a potom ich podporíme zmluvami, kde každému dáme, že by niečo vytvoril. Ak je on dizajner, bude dizajnovať, ak je recitátor, bude recitovať, ak vie natáčať filmy, bude natáčať filmy. Ale všetky tie programy budú na podporu menšiny. Čiže tí mladí sa budú môcť ukázať svoju kreativitu, svoju seba, ale na druhej strane propagujú na Slovákov a na tretej strane si privyrobia nejaký honor. Toto nebolo nikdy takto. Čiže to je môjim cieľom, ak máme dobrých spevákov, tanečníkov, režisérov, filmografov, fotografov, recitátorov a všetko, v všetkých oblastiach, kde mladí môžu vynikať, tak ich zoskupme a vytvorme nejaké kreatívne projekty. Podporovali sme Miroslava Benku, jedného najsvetovejšieho režisera Slováka, aj na vekého projekta. Ja som prvý sa postavil za toho Benku Pazovčana v Národnostnej rade, keď mu predsednička nechcela dať podporu a všetky menšiny, maďarská, rómska, albánska, bulharská, rumunská mu dali podporu. Ja som povedal, vy Slovákovi nechcete dať. A to je tá spravodlivosť, ktorú ľuďom sa to možno niekedy nechce páčiť. Viete, ľudia boli zvyknutí, Slováci 16 rokov, počúvať, ako je všetko dobre, ako všetko tancujeme. Ja som prišiel a som ukázal v zrkadlo, že nie je tak baš ideálne, ako sa robí. A prečo to bolo tak? Lebo tá skupinka, ktorá bola 16 rokov, im bolo dobre. To bola skupinka od 100 ľudí, ktorí v tej pavúčine účinkovali. A ostatní nemali šancu. Teraz sa to celá tá, ako by som povedal, celé to klopko sa odmotalo, sa ukázalo, ja mám program, čiže my sa viac nebavíme o tom, o pani Makanovej, sa bavíme, čo chceme spraviť. Čiže chceme vybudovať jeden centrum Slovákov v Srbsku, to je tiež jedna vec, kde by sídlili všetky slovenské inštitúcie, od Národnostnej rady, od novinovydavateľskej ustanovy Znehlas ľudu, cirkvi, združenia, všetko na jednom meste, zoskupiť Slovákov, to by malo byť jedno také kultúrno-duchovné stredisko, kde Slováci, keď prídu, keď budú cestovať, sa môžu zastaviť, oddychnúť si. Tam budú semináre, programy, filmy, divadla a tak ďalej. To majú v každej krajine, napríklad majú Slováci v Prahe, majú Slováci v Maďarsku, v iných krajinách a to treba spraviť aj tu Srbsku. To má byť jedno stredisko, kde prídete, kde sa naozaj budete cítiť ako doma. Ďalšie také, čo máme, je štipendovanie mladých. Áno, na veky bol problém, že mladí odchádzajú na Slovensko, sa nevracajú. Ale treba poprosiť troška tú politiku Slovenskej republiky inak spraviť. Chcete nám pomôcť? Stále nám hovoríte, že nám pomáhate. Tak pomôžte, ak sa tu deti, ženy, dievčatá, chlapci tu vyškolia a potom ak pracujú tu. Čiže to je to dôležité, ako sa nastaví tá celá politika. Národnostná rada má veľké kompetencie. Ona môže viesť rokovania so slovenskou vládou, môže viesť rokovania so srbskou vládou. A vy keď budete, ako by som povedal, že všetko je dobre, alebo mlčať, alebo hovoriť, že dobre ako je, nie, musíte na veky pýtať, ako hovorí Biblia. Klopte, bude vám otvorené. Pýtajte, bude vám dané. Čiže to je cieľ aj môj. Mňa matka vychovala aj v láske k Bohu, aj kultúre, všetkému. A tú spravodlivosť som videl na tých nešťastných deťach, ktoré som zastával. Potom som bojoval za štipendie na Slovensku. Sa mi podarilo vyhrať aj ministra školstva, ktorý mi dal za pravdu. A všetky tieto veci, to bolo o štipendiách, ten boj som dohral. Takto chcem aj tu viesť slovenskú menšinu, pomáhať každej osade,
Máme tri centra také veľké, Kovačice, Petrovec, Stará Pazova, to sú centra. A to, čo chcem povedať, je, že my Slováci, ja milujem všetko. Aj staré, teraz som zozbieral 10 krojov zo Starej Pazove. Nie všetko, všetko, čo je slovenské, to milujem. A my Slováci sa musíme spájať. Nesmie byť animozita medzi Báčkou, Banátom, Striemom. Musí byť, ako svetopulkové prúty sa musíme držať spolu. Keď sa budeme my držať spolu, tak ani jeden región nebude môcť ťahať v svojom smere, ale v spoločnom smere a tými Slováci získame viacej. Aj v nejakých rozhovoroch, o nejakých pomociach. Ja ako pokrajinový poslanec potom jem podporiť o také projekty, ako sme hovorili, kultúrne centrum tu Starej Pazove, ktoré by zoskupovalo Slovákov, združenia a tak ďalej. Čiže to je tá cesta, naša vízia, moja vízia, vízia týchto Pazovčanov, Jezoslova Čmelíka, Anna Zolnajovej, ktoré spoznali, aký som ja človek, videli tú moju energiu a veria mne, že ako poctivý človek, ktorý všetko v živote, čo uspel sám bez nejakej protekcie, pomoci, ja som získal svetové ocenenia za najlepšieho dizajnera vo svete a vybrali ma ľudia, ktorých aj nepoznám. A to je dôkazom, že kvalitnými projektami a kvalitnou prácou naozaj môžete dosiahnuť veľa toho. Mm-hmm. Vo vašom rozprávaní ste sa dotkli tak viacerých tém. Áno. Opýtam sa, možno, že ste na to už aj zodpovedali, ak by boli tieto voľby pre vás úspešné, ktoré teda tie prvé kroky by ste podnikli? A rozprávali ste niečo aj o programe. Máte možno aj nejaký konkrétny program pre Starú Pazovu? Áno, to som hovoril, áno. Takto, voliči rozhodnú, kto vyhrá. Ja sa uchádzam s voličmi, s programom. My máme všetkých kandidátov, neskrývame z ostatných dedín kandidátov, ukazujeme všetkých kandidátov, dávame program. Čiže náš program je rozpracovaný. Ďalšia vec je, že viete, tieto voľby, to musím tak povedať, sa zviedli na jedno. Či bude predseda Pavel Surovi, alebo bude niekto iný. Všetky listiny nie idú s programami. Všetci ako keby boli proti listine našej. Čiže toto je to dôležité, že by ľudia hlasovali s programom, lebo keď hlasujete za program, tak viete, čím sme zaviazaní my. To treba povedať ľuďom a to je naozaj niečo dôležité, aby si pozreli kandidátov, že by si zistili, kto sú, čo spravili pre slovenskú menšinu, čo môžu spraviť a naozaj, že by sme sa držali toho programu. Ďalšia vec, čo hovoríte za Starú Pazovu, ako som hovoril, to je to, tak skúsme vybudovať ten kultúrne centrum Slovákom, skúsme doniesť viac tých zábav, viac večierkov, ale takých živých večierkov, kde by bol aj program, kde by prišli aj z iných osád zahrať, kde by bola taká výmena. Ako som hovoril, vytvoriť viac združení, že by ten aktivizmus, občiansky aktivizmus občanov, ak sa zapájajú, ak sa združujú, ak skúsia. Napríklad pochvaľujem pána predsedu obce Ďordia Randinoviča, že dal zelené svetlo, aby sa spravil, obnovil pomník hrdinu Janka Čmelíka. To je niečo úžasné. To bol človek, náš Slovák, my si ho musíme vážiť. On bojoval tak, ako môj dedo isto bol v 14. vojenskej brigáde, ktorý bojoval, išiel pešo od Vojvodinie do Grácu, veľa pohynulo mladých a naozaj to je jeden taký odkaz náš, za čo sa nesmieme hanbiť. Čo sa týka ešte Pazovi, hovorím podpora tých mladých, budeme podporovať školu, učebnice zdarma pre prvákov, tie tášky a všetko to, čo môže prispieť, aby sa tá slovenskosť, ale najmä potrebujeme byť silní a spájať Slovákov. Tie združenia môžu vytvoriť rôzne programy, kvalitné programy a tým pádom, ako by som povedal, Pazove začnú žiť ten občiansky aktivitizmus. Ak budeme pasívni, tak potom je to stratené celé. To je ten môj odkaz, že ľudia nesmú byť pasívni. Veľmi si musia dobre rozmyslieť, komu dajú hlas, vedieť, lebo to je 4 roky. Národnostná rada rozhoduje o riaditeľoch škôl, o riaditeľoch Hlas ľudu, o novinároch, rozhoduje o redaktoroch v médiách, rozhoduje o kultúrnych inštitúciách, kde má, to sú muzeí, to sú Ústav Slovákov, čiže veľmi veľké kompetencie, ktoré my Slováci máme v tomto štáte, ktoré nám štát vytvoril, to je slovenský parlament. Preklade, že by ľudia pochopili, zo všetkých slovenských dedín si volíme 29 do slovenského parlamentu a ten slovenský parlament môže robiť tých 4 oblastiach a starať sa o tie oblasti. Takže to je veľmi, veľmi, veľmi dôležité
A to hovorím, že za to treba merať, ako sa vraví, dvakrát meraj, tretíkrát strihaj, komu dáš hlas. A preto ja hovorím, že poctivo, slušne, odborne, to je tá správna cesta číslo 1. Ak si môžem dovoliť trošku od témy voľby odbočiť, videla som, že ste donesli jednu krásnu knihu. Áno. Mohli by ste nám o tom niečo porozprávať? Áno. Tento projekt Slovenská krása bol môjim projektom Ako spojiť slovenské osady, ako nájsť ten spoločný menovateľ Slovákov, to okrem písma, reči, kultúry, tradícii sú kroje. A to najkrajšie, čo u Slovákov existovalo, to sú naše krásne slovenské ženy. Volali ich po slovenských osadách hrdoše, lebo sa hrdo nosili. Boli zabalené do florálnych elementov, do kvetov a predstavovali jednu krásu. Tento projekt spojil viac ako 200 ľudí zo všetkých slovenských osad a priviedol 80 modeliek z rôznych osad. To, čo chcem povedať a pochváliť, naozaj Stará Pazova zobrala prvá účasť. Zlatko Ruman, Hanna Rumanová a Anna Zolnajová sa zapojili do projektu. Privedli dievčatá, vytvoril sa jedno jedinečné dielo, ktoré Zoroslav Spevák, náš univerzitný profesor, povedal, že Slováci žijú tu 300 rokov, ale takúto knihu ešte nevideli a nevytvorili. A hovoril, že táto kniha má byť súčasťou každej domácnosti. Táto kniha spája 18 slovenských miest, ale dozvedáme sa, tu je Stará Pazova, my sa dozvedáme o každej dedine, o tom príbehu. Každý ten kroj má príbeh, každý ten kroj má nejakú históriu svoju. Každý ten kroj hovorí o živote tej, či je to výdaj, či je to kostolný, o živote tej dievčiny. A ak si nevážime svoje, tak potom nemôžeme si vážiť ani cudzie. To je prvý taký odkaz. Druhý odkaz je, že naozaj tieto osady spájame, chodíme tou turnéou Slovenská krása a naozaj to vyvolalo také, že ten program a toto je niečo nové, pričom všetky tradičné postuláty zachovávame, ideme iným smerom, ideme vpred a naozaj tú krásu, sme boli na Slovensku, sme boli dva raz na Slovensku tento mesiac, predseda parlamentu, teraz som podpredsedovi vlády daroval túto knihu, bol v Bačskom Petrovci Slovenskej republiky. Každý, kto chytí, vidí, že je to kapitálne dielo, ktoré naozaj som vložil do toho 2 roky svojho života, Branislav Kokavec taktiež, a tým sme vytvorili niečo pekné, čo naozaj je aj darčekom, ale hovorí mnoho o nás. Taktiež kniha je dvojazyčná, je aj v srbskom, aj v slovenskom jazyku. Prečo? Žijeme v Srbsku. A táto kniha spája dva bratské národy, nás a Srbov. Čiže my tu žijeme, sme občania tohto štátu a ako hovorím, na jeden pekný spôsob, konštruktívny, môžeme si vyriešiť všetky problémy. Dobre, ďakujem vám za veľmi krásne rozprávanie, za zaujímavé rozprávanie. Na záver máte možno nejaký pozdrav alebo odkaz pre našich divákov, voličov? Áno, máme. Mám odkaz. Hovorím, že dajme šancu novým, mladým ľuďom, skúseným, ktorí dokázali niečo spraviť, ale taký ešte dôležitejší odkaz je, voľme bez nátlaku, rozumom a srdcom, a to je číslo 1, Slováci pred Pavlom Surovým. Ja vám veľmi pekne ďakujem aj za rozprávanie, aj za váš čas, že ste ku nám prišli do Starej Pazovy. Želám vám veľa šťastia, veľa úspechov a verím, že sa ešte niekedy uvidíme. Milí diváci, u nás v štúdiu sme mali na návšteve Pavla Surového, ktorý je hlavným predstaviteľom strany Slováci vpred a ja by som ešte raz chcela zopakovať, apelovať, aby ste 4. novembra vyšli zo svojich domov, aby ste nás našli aj čas, aj odhodlanie prísť k volebným urnám, pretože aj ten jeden váš hlas prispieje k tomu, aby sme my Slováci mali lepšiu budúcnosť. Ďakujem vám za pozornosť a želám ešte pekný deň.